Bol raz jeden pastier oviec, volal sa Janko a slúžil u skúpeho sedliaka. Za svoju službu nedostával žiadne peniaze a na jedenie len starý suchý chlieb. A pretože bol sedliak nielen lakomý, ale aj zlý, jedného dňa sa Janko rozhodol, že od neho odíde do sveta, aby si zarobil na lepšie živobytie. Zbalil si všetky svoje veci do malého batôžka, hodil si ho na chrbát a vydal sa na cestu. Po dvoch dňoch cesty prišiel večer k malej, ale peknej chalúbke, v ktorej býval starček. Pri chalúbke mal malé políčko a choval stádo oviec, ktoré vyháňal každý deň na pašu. Dobrý podvečer, starček. Aj tebe, mládenec. A kamže tak večer? Idem do sveta, starček. Slúžil som u zlého a lakomého sedliaka len za tvrdý chlieb a tak som sa rozhodol odísť do sveta a vyrobiť si nejaké peniaze na lepšie živobytie. Ak chceš, zostaň u mňa. Budeš pásť moje ovečky a dobre sa ti za tvoju službu odmení. Ďakujem, starček. To viete, že u vás zostanem. Janko bol pracovitý paholok a starček bol s jeho službou veľmi spokojný. Keď uplynul rok, starček mu povedal. Som s tvojou prácou, Janík, veľmi spokojný. Za odmenu si vyber z môjho stáda barančeka s čiernou hlavou. A až budeš potrebovať peniaze, len mu rozkáž. Baranček, potras sa. A v tej chvíli začnú z barančeka padať zlaté dukáty. Ďakujem vám pekne, starček. S pánom Bohom. Rozlúčil sa Janko so starčekom, barančeka uviazal na motús a vydal sa domov. K večeru prišiel k krčme a pretože bol hladný, sadol si za stôl a rozkázal si dobrú večeru. Krčmár sa však na neho oboril. Otráncom ako si tí, ktorí nemajú peniaze, na dlh nedávam. Mám dosť peňazí a zaplatím vám, koľko si poviete. To by som chcel vidieť. Keď chcete, rád vám ukážem svojho čarovného barančeka. Baranček, potras sa! Rozkázal Janko a z barančeka sa v tej chvíli začali sypať dukáty. Krčmár na ten zázrak len neveriacky pozeral a hneď sa začal Janíkovi klaňať a nechal mu pripraviť poriadnu hostinu. Keď sa dobre najedol, pohostil celú krčmu a chcel ísť spať. Krčmár ho hneď zaviedol do najlepšej izby a slúbil, že nakrmi aj barančeka a do rána ho bude strážiť. To vieš, taká žobrota bude mať barančeka, ktorý mu sype peniaze. Ešte, že mám v chlieviku bieleho barančeka. Sadzam i z komína mu načiernim hlavu a ráno ho dám tomu otránemu hlupákovi. A potom nech si pokojne hovorí, barančík potrasa. Barančík bude triasť peniažky, ale mne. Ešte dlho sa smial falošný a chytrácky krčmár tomu, ako to dobre vymyslel. Keď sa ráno Janík zobudil, obliekol sa a v krčme si rozkázal dobré raňajky. Hneď po nich mu krčmár priviedol barančeka a chcel, aby mu Janko zaplatil. Baranček, potras sa! Rozkázal Janko, ale baranček nič. Ani sa nepohol. Len tak pozeral a nespadol z neho jediný dukát. A pretože Janík nemohol zaplatiť, krčmár ho s krčmi s krikom vyhodil. Janík nevedel, že mu v noci jeho čarovného barančeka krčmár vymenil za svojho a preto sa vrátil späť k starčekovi, aby sa mu posťažoval, že z barančeka už dukáty nepadajú. Nič si z toho, Janko, nerob. Tu máš čarovný obrúsok. A vždy, keď budeš hladný, povedz, obrúsok, prestri sa. A uvidíš. Obrúsok, prestri sa.
povedal hneď Janko a nestačil sa čudovať, koľko sa naraz na obrúsku objavilo dobrôd. Hneď sa do nich aj so starčekom pustili a keď sa poriadne najedli, Janko mu poďakoval za čarovný obrúsok a vydal sa späť na cestu domov. Keď šiel okolo krčmy, v ktorej mu lakomý krčmár vymenil barančeka, opäť sa v nej zastavil. A zasa tu máme toho žobráka, čo nemá peniaze na zaplatenie. Nič ti nedám a choď, odkiaľ si prišiel. Spustil na Janka zlomyselný krčmár. Janko si ho však nevšímal. Vytiahol svoj čarovný obrúsok, rozprestrel si ho, položil na stôl a povedal. Obrúsok, prestri sa. V tom momente bol celý stôl pokrytý najrôznejšími dobrotami. Nechýbala ani hus a niekoľko druhov pitia. Krčmár sa tomu čaru poriadne čudoval a keď sa Janko najedol a poskladal si svoj čarovný obrúsok do kapsy, nepustil ho domov, ale odviedol ho do izby. Tu si vzácný, pane, odýchnite v perinách a na cestu sa vydáte až rán. Janík bol po celom dni uchodený a preto ledva si lahol, hneď aj zaspal. Ešte neodbila polnoc, keď sa do jeho izby potichu vkradol krčmár a čarovný obrúsok mu vymenil za svoj obyčajný. Ja ti tam maškrtiť také dobroty. Obrúsok bude slúžiť mne a mojim hosťom. Tešil sa po úspešnom lupe falošný krčmár. Keď sa ráno Janko zobudil a usadil sa v krčme za stôl, rozprestrel obrúsok a rozkázal. Obrúsok, prestri sa. Ale obrúsok ležal a nič. Obrúsok, prestri sa. Rozkázal mu ešte raz Janko a obrúsok opäť nič. Nakoniec sa mu krčmár vysmial a opäť ho z krčmy vyhnal. Sklamaný Janko sa znova vrátil k starčekovi, aby sa mu posťažoval, že ho obrúsok nechce poslúchať. Ach, Janko, Janko, už dvakrát si sa nechal od nepoctivého krčmára oklamať a napáliť. A či si si nevšimol, že ti v noci baranček aj obrúsok vymenil? Už dnes ti pomôžem posledný krát. A preto si všetko poriadne zapamätaj. Tu máš zázračné vrece, v ktorom je obušok. Ak povieš obušok z vreca von, obušok vyskočí z vreca von a bude okolo seba rozdávať rany hlava, nehlava, na koho ukážeš. Ak povieš obušok dosť, prestane a zase sa vráti do vreca. Cestou domov sa zastav v tej krčme a obušok ti pomôže získať od toho klamára späť barančeka aj obrúsok. Ďakujem vám pekne, starček. A to vám hovorím, po tretí raz sa už od krčmára nachytať nenechám. Sľúbil Janko starčekovi a vydal sa na cestu. Keď dorazil do krčmy, kde mu nepoctivý krčmár vymenil čarovného barančeka aj obrúsok, sadol si k stolu a vrece s obuškom dal vedľa seba na lavicu. Krčmár Janka spoznal a hneď na neho spustil. O, tak čože si dnes mládenček dá? A čože je v tom vreci? Ale za ročnú službu som dostal od starčeka čarovné vrece, ktoré splní každé želanie. Naozaj? A môžeš mi ho predviesť? Vypitoval sa zvedavý krčmár a už rozmýšľal, ako v noci čarovné vrece Jankovi zoberie a vymení za iné. To viete, pán krčmár, že vám to čaro ukážem. Obušok z vreca von. Rozkázal a pritom ukázal na krčmára. Len čo to povedal, vyskočil obušok z vreca von a začal tlcť krčmára hlava nehlava. Au, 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 to bolí, au, dosť, prosím ťa, to už stačí, au, au. Zvíjal sa od bolesti a kričal na Janka krčmár. Keď už toho kriku bolo dosť, Janko povedal.
Ak mi vrátite môjho čarovného barančeka a obrúsok, tak obušku rozkážem, aby sa vrátil späť do vreca. Áno, áno, všetko vrátim, len nech ma už obušok nebije. Žobronila sľuboval krčmár, Janko teda povedal. Obušok, dosť! A obušok naozaj prestal falošného krčmára tlcť a vrátil sa do vreca. Janko dostal od vybitého krčmára späť čarovného barančeka aj obrúsok a vydal sa na cestu domov. Keď prišiel domov, tak všetkým rozprával, ako slúžil u starčeka a čo od neho dostal a ako potrestal nepoctivého krčmára. Od tej doby už nikdy nežil v biede, pretože baranček mu vždy na želanie natriasol toľko zlatých dukátov, koľko potreboval a obrúsok zase čaroval na stôl kopy vybraných pochúťok. A pretože mal Janko srdce na pravom mieste, veľakrát natrasené dukáty rozdával chudobným ľuďom.